Yeah! Ahoj, vítajte u ďalšieho videa. Ak sa teraz pýtate, kde som a čo mám za lečo na hlave, hneď vám to zodpoviem. Ako nápovedu vám poviem toto, teda ukážem. Vidíte tu lietadla? Správne, uhádli ste, nie som na letisku. Idem ku kaderničke, lebo vidíte, aké mám pekne rozžužlané vlasy. Môj týždeň bol asi taký, že som bol s myškou. Tak čakám na myšku a milujem, ako ženy meškajú už 20 minút. Schválne, kedy príde. Je práve 14:51. Bože! Ježiš! Jaká pekná čaja. Ahoj. Bože, kde je vriti? Neznášam dáko čakať. Otoč sa na druhú stranu. Tu som. Zabijem. Ahoj. No, gebulu by sme ostrihanú mali. Konečne po 2 mesiacoch. Eskalátory. Nudná a pomalá vec. Architekti českých obchodných centier mali veľmi dobrý nápad. Rúru namiesto schodov. No bohužiaľ je to iba pre deti. Alebo? Čaja, ty si super zaparkovala. Rovno na pruhu. Práve sa nachádzam v práci. Ak sa ma pýtate, prečo mám túto nádhernú zelenú vestičku, tak dnešná práca spočíva v tom, že mám dávať pozor na sťahovákov. Čakám tu už 30 minút, sťahováci ešte neprišli. Každopádne tu stokujem na obrubníku a som za to platený. Tak sťahováci už sú tu. Prišli o hodinu neskôr. Trvá im to extrémne dlho a dozvedel som sa dosť zlú správu, že tu budú až do 10. večer. Takže super, teším sa. Pritom ja mám smenu napísanú len do 5. Hádajte, kedy som skončil. Sú 3 hodiny ráno. Áno, presne tak. Nádherní sťahováci proste sťahovali takým štýlom, že odniesli jednu stoličku, dali si cigaretu. Odniesli jeden stôl, dali si cigaretu. Dúfam, že sa aspoň na pár hodín vyspím, pretože o 8 ráno som zase v práci. Dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Ak ste nevideli predošlé video, kliknite sem. A ak chcete pokračovať pozeraním mojich videí, kliknite sem. Ďakujem za vaše pozitívne ohlasy, ktorých bolo naozaj dosť. A ďakujem aj za dobrú kritiku, podľa ktorej sa aj budem riadiť. Ja sa teraz idem vyspinkať. A zase na budúce. Majte sa.